Volám sa Separ, som z Bratislavy, mám 26, čo skoro 27 rokov a venujem sa graffiti, rapu a trochu tetovaniu a rap a graffiti robím okolo 12 rokov. Práve teraz som hip-hop. Čomu sa venujem? No, venujem sa vlastne hlavne rapu, tým sa živím. Venujem sa graffiti sporadicky, už len kedy sme cestovali aj po Európe, malovali sme metra, vlaky, ale teraz už je to fakt vyslovene len hobby na také víkendy slnečné. V poslednej dobe asi 3 mesiace robím aj kerky. Tých som urobil len zo pár, takže v podstate sa učím, ale je to taká vec, že ma to baví, tak sa snažím aj tomu trochu venovať. Ja som vyrastol v domácnosti, kde sa počúvala takáto hudba v podstate odkedy som sa narodil, čiže taký ten prvý kontakt bol, ja neviem, ani ti povedať rok, proste ho počúval môj foter na kazetách v aute. Skôr som začal malovať, jak som začal s rapom a vlastne skrz to malovanie potom sme sa nejak dostali spolu aj s dámem k rapovaniu a mali sme takú prvú skupinu, že 2 kusy sa to volalo. Úplne amatérske, zlé, nechutné veci, keď sme u Dameho šepkali do mikrofónu v jeho izbe. A vždycky, keď došla mamka, tak sme sa mega hambili. Boli to také, myslím, že pamätám si jeden Dameho text, že všade len hypermarkety Orange a Tesco, vyjadrím to iba jedným gestom a to len stýčeným stredným prstom, čo boli proste rímy takého typu, že čo ti je úplne zle. Potom sme sa vlastne dostali do formácie TVS nejak, kde bol s nami aj Vrána a to bolo tiež dosť taká detská kokocina. Takže tam sme nejak začínali a odtedy sa to chvála Bohu pohlo ďalej. Tvoja je blahom, hudba je po môj rap neskrotí a že nevieš, kto som bambi, tak to mi iba lichodí. Takí kokoti, jak ty sa so mnou môžu len vyfotiť. Si na piču jak nikto, nemôžeš ma hodnotiť a nazývaš ma feťakom, ty nakazená piča. Takže v podstate taký ten naozaj rap robíme asi až od roku 2008, kedy vyšlo prvé, teraz už naozaj EPčko od DMS. Potom bol Manifest 2010 s celým Gramorokaz, potom bol DMS album, čo sa stalo a teraz vlastne posledný je Bulldozer, môj solo album, prvý debutový. Ono v podstate taký ten úspech sa začal s touto hudbou asi potom, jak vzniklo Gramorokaz a vznikol album Manifest 2010. A vtedy sme začali vlastne nejak pociťovať, že tá hudba má aj nejakú väčšiu odozvu. My objazdili strašne veľa koncertov, ľudia chodili, plnili kluby, boli fakt, že zárytí do tej hudby, vedeli texty naspamäť a tak. Teraz po solo albume Bulldozer to je proste ešte oveľa znáteľnejšie. No, v prvom rade som priebaný, to vedia všetci, čiže ono je to taká vlastnosť, že v podstate sa nesnažím stváriť seriózne a hrať nejakú formu. Čiže toto je taká najzásadnejšia asi, no a potom som nezodpovedný, nedochvíľný, rád sa prežieram, aj keď to nie je asi na mne vidieť. A z tých dobrých vlastností, že sa snažím držať slovo, fakt, že snažím. Ale väčšinou sa stane, že proste ideš, zrazíš dôchodcu, musíš vystúpiť, odvliecť do kríkov, aby to nikto nevidel. A potom ideš niekde, stretneš kamoša, zakecáš sa, rozprávate sa 2 hodiny o pičovinách, potom si uvedomíš, že si mal niekde byť. A tak, čiže takéto veci sa mi stávajú, ale snažím sa držať slovo v zmysle, že keď poviem, že si, ja neviem, nechám naraz vlasy, tak si ich nechám, lebo toto a toto, tak si ich nechám narasť. A iba odtiaľto. Zvyšok budem vyholený a odtiaľto si nechám pustené copy 2. Vieš čo, z veľkej, ale fakt, že z obrovskej časti sa riadím emóciami a som výbušný neuveriteľným spôsobom. Mne stačí fakt málo, pokiaľ sa jedná o niečo, že trebárs viem, že mám pravdu, alebo viem, že som niečo videl a bolo to tak a tak a nejaký človek ma ide presviečať, že ne, to bolo tak a tak to fakt mi stačí málo a dokážem neuveriteľne zmeniť proste puls môjho srdca a spôsob môjho vyjadrovania a tón hlasu. Ale sú situácie, kedy si akože premyslím, že čo a jak treba urobiť. Sú presne, jak to opisujem v jednej veci, že sú veci, nad ktorými sa treba zamysleť a sú veci, ktoré proste musíš okamžite robiť. Ja neviem, napríklad sme sedeli v štúdiu a spočítal som si, že mám 8 prstov, na ktoré sa dá spraviť kerka a spočítal som, že mám na albume 8 písmenový názov Bulldozer, tak som si v ten deň dal spraviť večer nápis na prsty. A niekto by nad tým uvažoval proste 1000 hodín, či áno alebo ne, lebo to sú prsty a čo keď to uvidia
ja neviem, susedia, vieš, proste to je úplne piči, proste riešim veci, keď ja chcem, aby tak boli a páči sa mi to, tak to tam proste bude a nebudem riešiť dôsledky, následky a niekoho postoja alebo hodnotenie, vieš, takže tak. Ja mám strašne silnú intuíciu a taký ten impuls, ktorý dostaneš do seba, predvídavosť, to nazvime, sa snažím fakt riešiť tie veci v daný moment a podľa toho, aký mám vnútorný pocit a strašne veľakrát proste sa to stalo tak, jak som predpokladal, že sa stane. Raz, keď som chlapcovi jednému proste ublížil a nakoniec vysvetlo, že za to nemohol, tak vtedy ma to sralo, ale to bolo fakt asi jediný jedenkrát, čo sa toto dojebalo. Som z rodiny, v ktorej to nebolo zrovna ideálne. Foter byl matku, potom od nás odišiel, keď som bol vlastne malý, čiže nemal som tam nejaké rodinné zázemie. Potom keď sa znova dali dokopy, fungovali vlastne v jednej domácnosti, tak v podstate bolo u nás non-stop proste krík, hluk, hádky a proste trískali sa proste, matka tým, že mala nervozitu z fotra, tak bola zlá na mňa, čiže ja som sa snažil utekať stále von. Často som proste prespával u Dameho, lebo s ním sme si boli veľmi akože blízki. Aj keď mamka sa to snažila ťahať proste a dávala do toho nejak veľa energie dosť, tak to nakoniec skončilo tak, že sme sa úplne rozbila sa celá rodina proste zle. Takže ja som v podstate vychovaný taký samorast, by som povedal. Tým, že sme veľa času trávili s kamošmi a tak a hovorí sa s kým si taký si, tak v podstate som odraz mojej partie, v ktorej boli proste ľudia z rozbitých rodín, ale zároveň mali rozum a proste robili veci normálne, aj keď proste určite sme mali miliardu prešľapov hociakých. Toto detstvo proste som trávil vo veľkej miere proste medzi chalami vonku, medzi barákmi a robili sme proste svoje veci, kokotiny, graffiti a snažili sme sa rapovať, dali sme si freestyly vo výklenkoch a tak. Čiže to, že som zažil v podstate veľa zlého, tak sa snažím teraz svoj život korigovať nejak takým spôsobom, aby som sa nedostal do pičacín proste a aby som proste tým, že sme nemali ani moc zlové a tak som si uvedomil, že tie peniaze proste nezískaš nijak inak, jak keď zamakáš ty sám na sebe a prejavíš to, čo proste v tebe je a čomu môžeš venovať energiu, aby to proste malo nejaké ovocie, tak preto som sa proste úplne naplno začal venovať rapu a bez ohľadu na všetky okolnosti, bez ohľadu na to, že mi hovorili proste, keď som bol na základnej škole s dlhými gaťmi širokými, že vyzerám ako kokot a či to mám po staršom bratovi a či som drbnutý a keď som začal prvé veci písať s Adamom, tak sa nám proste ľudia smiali, že to proste, čo to je, tu básničkári a takéto kokotiny a proste teraz sa smejem ja im, lebo do dneska sedia na lavičke pod barákom pri vodnom bongu a ich život je proste jak takto prach rozfúkaný, proste sú v piči a nemajú nič a žijú mamky v detskej izbe so sestrou. Odjak živa som si v podstate rád kreslil. Tým, že som sa venoval kresleniu, malovaniu a potom už na sídlisku medzi tými barákmi proste keď sme sedeli, tak každý mal nejakú fixku pičovinu, začali sme tagovať po bránach a ešte dneska som nejaký našiel, úplne 200-ročný a som zostal chvíľu stáť a pozerať sa, že mohli sme vlastne toto robiť. Neskôr sme sa proste dopracovali k tomu, že prečo to neskúsiť aj so sprejom a každý víkend sme sa snažili zmalovať, keď nebolo na spreje, tak ja neviem, išli sme na bager, ukradli sme nejaké telefóny, potom sme ich predali a bolo na spreje, trebárs. Alebo tak boli sme akože dosť vyjebanci, by som povedal. To malovanie nás tak chytilo, že časom sme začali cestovať po Európe s Krumenom. Mám nejakých pár metropolí veľkých na konte. Paríž, Bukurešť, Viedeň, Mníchov, Tesaloniky a tak, kde sme dali Miláno, kde sme dali metra, vlaky a tak. Čiže bolo to spojené v podstate s cestovaním, s poznávaním ďalších writerov, čiže graffiti v mojom živote znamená strašne veľa zážitkov v prvom rade a v druhom rade, že je to asi okrem hudby najlepší spôsob umeleckého realizovania alebo vyžitia sa môjho osobného. Naposledy som maloval pod vodou, to ojebávam. Nemám nič také nejaké razantné, že fú, ty kokos, že strašne mám hrdý pocit z toho, ale málo kto teda, aspoň neviem, není to asi nejaká úplne štandardná vec, je vulkár na metro v Paríži. To je pre mňa taká celkom asi tá najvyššia meta, čo som zatiaľ dal a už asi väčšiu ani nedám. Čiže metro v Paríži, vulkár je asi najviac.
Ale to začalo, keď som mal asi 13. Bol som iný ako oni a som sa vedel vynájsť. Zatiaľ čo oni, jak ich fotrovia mali záľubu v autách. On sledoval budovy, tagy, farby v malbách. Mám základnú školu a mám strednú, samozrejme. Vyštudoval som grafický dizajn v Rači na poligrafickej škole. Absolútne ma to nebavilo. Na škole kvôli mne a chalanom, s ktorými sme častokrát hulili na hajzloch, odrezali na praxi dvere do polovici, ak máš stajni, kde sú kone, že proste hornú časť otvoríš nezávisle od spodnej, tak to odrezali, dali to do piče, aby sme sa nemohli zatvárať v kabinkách a huliť bonga. A potom vlastne to vyústilo do takého štádia, že proste niekto sral trebárs a my sme sa tam 15 na ňom smiali s cigaretou v hube, že proste nemohol sa zavrieť. Takže škola a ja sme neboli kamoši a na maturite som proste dosiahol výsledky, ktoré som nečakal ani ja sám. Mal som nejaké 2 trojky a 2 dvojky, čo je proste na mňa, čo som mal celý život 5 a 4, tak proste úplne neuveriteľný výsledok. Asi mi sadli témy, lebo som sa proste 2 týždne predtým nejak snažil tomu venovať. Kebyže to mám teraz odstupom času nejak brať, že či som to posral alebo neposral, tým, že som sa tomu nevenoval, tak by som sa tomu venoval ešte menej. Lebo dneska mať školu neznamená vôbec nič a vysoká škola je podľa mňa úplná strata času, pretože podľa mňa, môj osobný názor je taký, že pokiaľ chceš mať love a chceš robiť biznis, tak musíš mať najprv rozum, ne školský, ale proste rozum na to, jak fungovať. A druhá vec je, že musíš poznať ľudí, mať kontakty, mať nejaký všeobecný prehľad a mať papulu proste. A to je všetko, čo potrebuješ. Nikto v živote nikde sa ma nepýtal na to, aké som mal známky na škole, aké som mal vysvedčenie, aké som mal maturitné vysvedčenie a či mám vysokú školu. Proste nikto to so mnou neriešil. Pokiaľ nechceš byť prezident, že fakt ten titul potrebuješ, alebo byť doktor, tak proste je škola úplná pičovina, zbytočná úplne. Tým, že som z prostredia, mal som okolo seba ľudí, ktorí proste neboli nikdy proste nejak sociálne vysoká vrstva alebo niečo, tak také tie klasické veci, že není čo do huby, alebo mamka nemá čo dať decku proste na 10, alebo proste, že základné potreby nejsú zaplatiteľné, tak to vo mne nevyvolalo proste v podstate nejaké strašne silné emócie, lebo som sa s tým stretával stále za detstva. Najväčšie také rány boli asi nejaké straty kamarátov, keď proste môjho jedného veľmi dobrého kamoša napríklad pred 10 metrov od brány celé mesto prešiel proste z nejakého baru, išli s kamošom a celé mesto prešli proste úplne v pohode a 10 metrov pred jeho bránou ho na prechode zrazil proste šofér a ten chlapec proste preletel 30 metrov vzduchom cez zábradlie električkové až do stredu tráte, kde si proste drbol hlavu o tú kolajnicu na mieste mŕtvy. To sú presne tie momenty, keď si uvedomíš, že niektoré veci v živote fakt nemajú zmysel proste. Pokiaľ nemáš zážitky a nemáš niečo prežité, tak proste ten život je úplne zbytočný, čiže tak sa snažím aj žiť. No a potom mamkina rakovina bola taká celkom taký moment, že fú, to není moc halus. Teraz tiež prednedávno zomrel ďalší kamarát na motorke, takže to sú také momenty, že fakt zlé, no. Najdôležitejšie je určite pocitové konanie, proste zážitok, robenie vecí proste tak, aby si sa obohatil ty nejak proste duševne, nemyslím v zmysle, že poďme objímať stromy alebo levitovať, myslím v zmysle, že poďme cestovať, poďme poznávať ľudí. Určite stávam na tom celý život, že keď zajtra ma jebne autobus a zomrem, tak proste v tom momente, ak budem zomierať, sa budem usmievať, lebo proste som za tých 26 rokov prežil toľko, že to nezažijú dvaja ľudia za celý život, vieš, proste snažím sa fakt proste konať a robiť a behať a chodiť a spoznávať. Ešte hip-hop ako taký je život, ja neviem si predstaviť môj život bez graffiti a bez rapu, proste by som bol v piči, čo by som robil, ty kokos, by som niekde bol za nejakým pripečeným počítačom a proste dojebával si oči, neviem, proste je to moja náplň, zmysel života, živobytie, koníček, životný štýl, ty kokos a všetko dokopy, proste rap, hip-hop ako taký je moje vyjadrenie, moja náplň životná, proste všetko. Silu mi to dá, keď som v piči, vypočujem si nejakú klasičku fajnovú, tak hneď mám proste lepšiu náladu. Keď dám koncert a je tam proste pár sto ľudí, čo úplne si to idú, tak proste vidíš, že to má zmysel, že si 12 rokov do niečoho investoval, love, čas, energiu, všetko, proste je to neuveriteľné. Keby mi toto niekto zobral, tak mu zoberiem ja život. Prisahám. Čo sa mne osobne páči, zo slovenských interpretov napríklad sú moji kolegovia z Gramo,
Ďalej Wonder, Strapo, Lúza, Momo. Cením aj samozrejme spevákov, jak je Mišo Biely, Tomáš Botlo. Zo zahraničia si idem teda hlavne a z obrovskej časti počúvam klasiku, ktorá proste je daná. Čiže ja neviem, Wu-Tang, CNN, Mobb Deep, Rakim, Bootcamp Clip, ja neviem, z West Coastu, ja neviem, Kali Agent sa mi páči a Snoop, staré veci Snoopové sa mi páčili, že takéto tie klasiky si idem. Svetové konflikty, jediný čo som nejak sledoval bolo 11. september. Pokiaľ sa niečo mňa vyslovene osobnostne nejak netýka, tak to neriešim. Že som v obraze, viem čo sa zhruba deje, ale globálne oteplovanie a tak, to sú podľa mňa úplne normálne veci, ktoré sa dejú v rámci vývoju planéty, tak jak boli 4 doby ľadové a potom proste sa rozdeľovali kontinenty a jedno s druhým, tak takisto tá planéta sa rozvíja ďalej, akože určite dopomáhame tým, že dávame na piču, ale ten vývoj tej planéty, to, že možno, že teraz bude 2 milióny rokov púšť, vieš, a možno, že to je začiatok toho celého, že to takto bude a možno by to tak bolo, to oteplovanie aj bez toho, keby tu ľudia žili, vieš, nemôže nikto vedieť, do toho nikto nevidí, proste nikto. Akurát médiá proste si spravili na tom kampaň, že treba proste zachraňovať planetu, čo nehovorím, že je pičovina, pretože podľa mňa je tiež blbosť, aby sa každý deň vyrúbalo proste futbalové ihrisko z dažďových pralesov, ale myslím si, že ten vývoj planéty nezastaví nikto, aj keby sme proste jazdili na vzduch. Ja dokonca nechodím ani voliť na Slovensku, vieš, proste podľa mňa je úplne jedno, aké prasa je pri koryte, vieš, či zvolíš menšie alebo väčšie zlo, proste furt len zvolíš niekoho, kto urobí to isté, čo tam urobil ten pred ním, takže pozri sa Gorila, aké to bolo, koľko ľudí, 1000 bolo v uliciach štrajkovať a čo sa zmenilo. Vieš, nerieši sa to proste, zakopalo sa to takisto pod koberec, jak sa to zakope vždy a všetko, proste nemôže radový občan proste pokiaľ nedojde a nejebne nož do krku tomu politikovi, tak neovplyvní nič proste, pretože ten človek má svojich ľudí, svojich vagabundov, svojich všetkých, ktorí proste po ňom upratujú a proste robia to tak, aby on proste stále mohol fungovať tak, jak chce fungovať on. A bežný človek proste, aj keď je v masovej väčšine, to nezmení. Pokiaľ nebudeme mať diktátora, ktorý zakáže slobodu prejavu, alebo niečo v tomto zmysle, tak na mňa to nebude mať absolútne žiadny dopad. Pokiaľ mi nebude cenzurovať texty a zakazovať tvorbu, jak to bolo za komunizmu, tak proste dovtedy ma to nezaujíma. Prenikám, hlbšie letím k vám jak pelikán. Mám svoju pravdu, poznám odpovede, tak sa nepýtam. Dávno rozbitá je podpora, jak sklo do všetkých strán. Treba zlepiť črepy dokopy, celok ja verím vám. No nechci od nás viac, jak vieš dať späť, nech to není veľa. Musíš podporiť, čo sa ti páči, nebuď slepe tela. Člen spoločnosti, čo ťa nikdy nevidela. Zober hudbu do rúk, aby pred očami nezhorela. Každý človek má iný názor, nemôžem nikomu brať to, čo si myslí, vieš, pre niekoho som kokutek, čo došiel proste od niekadiaľ a skončí tak, jak došiel a pre niekoho proste som jeden z posledných, čo robí normálny rap na Slovensku a práve preto si to tí ľudia idú, takže neviem ti povedať, jak by som sa mal brániť, ja robím, čo ma baví a budem to robiť stále a to, že to ľudia počúvajú a že sa im to páči, je fakt len obrovský bonus k tomu, že mňa to náplňa ako osobu. Jasné, že by som chcel, kto by nechcel, vieš, proste sa dostať na úplný vrchol, špičku, ale keďže robím tú hudbu takým štýlom, jak robím, tak pochybujem, že niekedy sa stanem kráľom, pretože aj tak je to také prijebané slovo, že byť kráľom. Ono je to asi o tom, že či ťa je, alebo koho je najviac vidieť, mediálne a hociak inak, tak ten je asi považovaný za kráľa, čo teda mne sa asi tým pádom v živote nemôže stať, lebo hudby a texty, ktoré produkujem, proste nejsú sklbiteľné s médiami proste, pretože sú otvorené s rozumom a sú tam nadávky a otvorené pohľady na veci, čo myslím si, že médiá v živote nepripustia, aby proste ovce začali rozmýšľať inak, lebo im niekto dohovorí, vieš. Ja si myslím, že nezačnem inak uvažovať, ako uvažujem, pretože mám rovnaký názor na tú hudbu už neuveriteľne dlhé roky, ale skôr uvažujem tak, že proste v prvom rade s tým musím byť stotožnený ja, čo produkujem, a ne to robiť tak, že najprv urobím skladbu, alebo premýšľam nad tým, jak tú skladbu robiť, aby ju ľudia čo najviac ožrali, aby sa čo najviac predala, až potom uvažovať, že čo vlastne idem robiť. Čiže to je podľa mňa kokotina, takže k tomuto sa určite nedostanem nikdy a tým pádom nemám asi šancu preraziť nejak mediálne, pretože to nikdy nebudem robiť mediálne.
No, tak ja ako človek sa môžem korunovať za kráľa teplákov, lebo mám v skrini jedny rifle. V hociakej životnej situácii, hoci kde, v hociakom rozpoložení a s hociakými ľuďmi, hociakej vrstvy mám väčšinou na sebe tepláky. Nejsom ten typ ľudí, čo proste ide na úrad, tak si jebne sako a karafiát do vrecka len preto, aby bol v saku a pôsobil seriózne. Proste mám v piči, idem všade v teplákoch, je mi to úplne jedno, čo si kto o tom myslí. Podľa mňa niečo ako bontón alebo nejaká etiketa je vec, ktorá je zakorenená v ľuďoch milióny rokov, čo vymysleli ľudia s postavením, aby odlíšili ľudí s postavením od ľudí bez postavenia hneď na prvý pohľad. Čiže keď sa oblečeš tak a tak, si taký a taký. Keď sa pozrieš na človeka v teplákoch, povieš, že čo ten kokot, a keď sa pozrieš na človeka v saku, tak fú, kde má Mercedes, vieš. Ale možno ten človek v tých teplákoch násadne do takého, to vždy padne sánka proste. Čiže tepláky hocikedy, hocikam, v hociakej situácii. Kerky pre mňa znamenajú to, že sú krásne, vieš. ODB napríklad je človek, ktorý bol presne v zmýšľaní taký, jak ja, úplne verím v to, že proste nemáš nejaké obmedzenia, limity, čo sa týka okolia a toho, čo si o tebe budú mysleť. Došiel úplne rozbitý na debila na odovzdávanie cien trebárs alebo do MTV Raps. Došiel tam tiež v roztrhanom kabáte, proste král. A Punisher je preto, lebo podľa mňa je to človek, ktorý má jeden z najlepších, technicky najlepších flow. Bulldozer na prstoch je prvý debutový solo album, čo je proste obrovský krok v živote umelca, takže to je jasná vec. No a dievčatá, niektoré majú taký zmysel, napríklad mníška v latexe, v splinovej maske s patričkou. Pre mňa symbolizuje to, že cirkev je jedna falošná mafiánska organizácia, ktorá proste dlhé roky zneužíva a ojebáva ľudí. Proste to, že niekto verí v Boha je super, proste OK, to je normálna vec, každý má nejakú svoju vieru, ale cirkev je proste jedna veľká fraška, ktorá zneužíva týchto veriacich ľudí na svoje nejaké posolstva prijebané. Pirátka je proste o tom, že sloboda, neviazanosť. Separ žena má dobíja energia proste, ktorú mi dávajú ľudia a to, že som sa niekam dostal proste. Vrtuľník vznikol tak, že som došiel do štúdia a povedal som, dáme mu, nech mi urobí na krk vrtuľník. Úplne som to mal v piči. Presne jak toto oko, mal som proste medzi touto a touto kerkou biele miesto, ktoré ma neuveriteľným spôsobom vytáčalo. Vždy, keď som sa pozrel do zrkadla, tak som dospel k tomu záveru, že pamätám mi čo dať, a keď som prišiel na termín, tak proste som tam chcel červené pery. A tie červené pery proste tam by vyzerali proste pery, oko pery, tak som sa na to vyjebal a dal som pery, oko. A Monsignor Separ nápis na krku je samozrejme umelecké meno, ktoré chcem, aby hneď všetci videli, a gramorovka na temene je tiež proste pečiatka toho, odkiaľ som, kto som, čo robím. Ja jediné v podstate nejaké trvalejšie zamestnanie, čo som mal, robil som v dubbingovom štúdiu Zvuk. Od tohoto som sa konečne oslobodil a nemusím robiť pre nikoho nič, iba pre seba to, čo chcem mať, si zabezpečím tým, že buď makám alebo nemakám. Konečne proste robím len to, čo chcem robiť. Tak by som to nazval. Som proste dôchodca. Som na dôchodku človek, ktorý proste robí, čo ho baví, robí to hocikedy, hociak, hocikde, ide hocikedy s hocikým, hocikam. Moje ambície ako také sú určite pokračovať v tom, čo ťa baví, naplňa. Každý ten človek na to má, aby robil, čo chce. Len sa musí odhodlať urobiť tie prvé kroky. Samozrejme nič od začiatku nemôžeš ísť s motiváciou do toho, že a teraz zarobím veľké love, lebo budem mať klipy a všetky kurvy ma budú chceť. Musíš do toho s tým, že ťa to fakt baví, buď si môžeš byť, ja neviem, sklár, stolár, automechanik, hocičo, ale proste musíš to robiť naplno a musíš to robiť tak, aby to malo úroveň. Čiže moja vízia je robiť hudbu a robiť ju dobre.